Čaute, dobré ráno. No, moje milované autíčko naštartovalo, ale potom sa vyplo. Manžel mi išiel dopredu zohriať. Tak zastav Maxika, lebo idú auta. Ja som ho chcela zastaviť. No, skrúmaž veľká. A ja som si musela zobrať mužové auto, lebo on potom dojde za mnou na vojažéri, na mojom. Počkaj, musím zavrieť bránu. No, všetko je primrznuté, ako. Čau. Taký nezvyk. Okuliarky v druhom. Kľúče od firmy som si zobrala. I svetla zapnúť. Dobre. Ježišmária. Svieti to silná. Čaute, prajem vám krásne. Dneska som chcela byť skôr na firme, už na 8. Ale proste 8.15 len teraz idem, pretože auto bolo zamrznuté, alebo možno ho môj manžel neštartoval tak ako ja. Lebo ja keď si do ňoho sadnem, do mojho auta, tak ja si sadnem, ja ho pohľadkám na volante a poviem mu: ahoj môj miláčik zlatý, ahoj, poď ideme spolu, teraz pekne naštartuješ, teraz pekne sa rozbehneš a ideme na cestu, odvezieš ma, ja sa na teba spolieham a tak. A teda on asi len prišiel, chytil kľúč, otočil a naštartoval, ale po chvíľke to zhaslo. A teda ozaj teraz mi ukazuje minus 7,5 a na dvore ukazovalo minus 8. Takže to je také, dosť je to chladné. Tak ho napojil na baterku, na elektriku, na baterku na nabíjačku a pôjde niečo vybaviť a potom dojde za mnou vypomáhať. Ešte mám tu krabice, povykladať do regálov, pobaliť balíky pre vás a bude to super. No. Tak, poďme. Včera som vylosovala Elenku, už som to zabalila, už to na štítok, už to dneska pôjde. Elenka, v pondelok získaš teda tie obruskovníky, tie vrchné časti, len si to potom obrus. Ja už som sa tomu nevenovala, ja buď to hodím do ohňa, alebo vám to radšej takto pošlem. No a blíži sa nám Valentín a ja som vytvorila láskyplné srdiečko, pedigovú skupinu a policajti tu, chudáci chalani v tej kose sú tuto vonku a tuto, ježišmariš, ale asi niekto išiel rýchlo moc. No a vytvorila som pedigovú, alebo teda facebookovú skupinu Lásky plné srdiečko a bude to taký jednodňový kurz, ale samozrejme vám tam dám do toho kurzu rôzne informácie vopred skôr, ako sa kurz spustí. Kurz začne 26. februára, pretože aj keď je teraz Valentín, to nevadí, v podstate budeme mať mŕda, že budeme mať deň matiek a tým pádom sa to srdiečko naučíte aj k ďalším s tým Valentínom, ktoré ešte zažijete. No a len musím teraz na firme urobiť balíček, vyrezať srdiečka, aby som vám spravila štartpaky
nachystať do nich, čo potrebujem, no toto, jak mi to svieti, tá slnka, toto. Taký nezvyk v tomto aute, lebo je malé, nižšie, menšie. A ja v mojom autobuse, v mojom vojažéri som jak v kresle, v obývačke. A toto je také, moje zlaté, ale aj ty ma odvezeš tam, kam potrebujem, to je úžasné. No a pripravím vám štartpaky, pripravím vám balíčky, pripravím vám informácie, aby ste si mohli zakliknúť. A vy, ktorí sa chcete zúčastniť mojho online živého kurzu, tak ako doteraz dievčatá sa zúčastnili a priamo cez kameru mi videli ruky a keď som niečo len robila, čo nepotrebovali vidieť, alebo keď doháňali, čo som uplietla a potrebovali sme počkať, alebo bola ktorá z dievčat, ktoré plietli v kurze, napísalo, že počkajte na mňa, lebo nestíham, tak som otočila kameru na seba a rozprávala som nejaké informácie o pletení košičkov a všetko takéto potrebné. A teda ohľadom pletenia potrebné. A keď už napísala, že mám, tak potom som znova otočila kameru na ruky a znova som viedla dievčata ďalej, aby sme mohli dokončiť svoj projekt. No a nakoľko dosť často sa ma pýtate na tie rôzne tvary. Pýtate sa ma, zvonček v podstate nie je problém upliesť, pretože zvonček je, dá sa povedať, zložený z oblúkov, takže to máte ako keby ovál, ako keby kruh. Aj keď sú tam, ale sú to oblé rohy a nemáte tam ostrý roh, nemáte tam vnútorný roh, vonkajší roh. Ale srdiečko, dám si pomať, ale srdiečko má vonkajší roh, vnútorný roh, potrebuješ si ho vedieť dobre založiť dole a potrebuješ dobre vedieť, ako ukladať prúty do toho vnútorného rohu, aby aj ten vrch košíka bol taký, ako je ten spodok. Pretože volakto napísal taký príspevok, že uplietla som košík, dole to bol, ja neviem, hviezda a hore kruh. Akože taký smutný príspevok, v úvodovkách smutný, nebol smutný, ale bolo to tam tak, že no a zase mám hore kruh, čo mám robiť, aby som to mala aj hore v takom tvare, ako mám to dno. A ja vám to najlepšie viem ukázať buď na hviezde, alebo na srdci. Lenže hviezda má tých vnútorných rohov a vonkajších veľmi veľa. Kdežto na zvončeku máme jeden vnútorný roh a jeden vonkajší. Takže na tom vám to ukážem, budete to mať jednoduchšie. Kurs bude len jednodňový, bude to len možno 2 hodiny, neviem. Ale prístupy už budete mať do skupiny odkedy si kurz zakúpite, objednáte, uhradíte. A potom ja idem pripraviť obsah, ktorý tam budete mať dovtedy, kým ten kurz spustím. Kým sa prihlásim naživo, tak ako to robievam, a kým to spustím. Takže môžete mi napísať aj dole do komentárov vaše, napíšte mi. Vy, ktoré už poznám dlho, vás, tak viem, že pletiete dlhšie a tak. Ale vy, ktorí ste tu nové a chceli by ste niečo vedieť, niečo sa naučiť, nejaké informácie odo mňa, tak napíšte mi sem dole do komentárov, že v akom ste v úvodzovkách štádiu alebo leveli, že už som uplietla jeden košík a potrebujem vedieť ešte, neviem čo, určite viem, že uzávierky, že to je väčšina téma uzávierky. Alebo napíšte, že
chcela by som sa naučiť, doteraz som uplietla 5 košíkov s rovnakou uzavierkou, chcela by som vedieť vzory, alebo by som chcela vedieť ucho, alebo čo by ste chceli vedieť, alebo ešte lepšie, pletieš a čo ťa zastavilo pri pletení, že si musela pustiť to pletenie a ísť na internet a hľadať návod, pozrieť sa, hľadať, že ako sa pletie tá daná vec. Keď máš niečo také, tak mi to napíš dole do komentárov. No a ja v podstate pripravujem ten kurz už 4. deň, len stále, ako mala, každý deň mám vzdelávanie, trebárs cez internet. Tak ako vy sledujete nejaké tie moje videá, tak, alebo keď ste v živom kurze, tak ja mám nakúpené živé kurzy online marketingu a vzdelávania a tie, tam sa vzdelávam, tam potrebujem vedieť, tam sa potrebujem naučiť, aby som vás vedela, zase vedela vás naučiť, aby som vám vedela odovzdávať to, čo viem ja. Tento ujo sa na mňa nejak veľmi prilepa. No už ma predbehni. No super. A zabrzdí. Musím dávať pozor teraz, lebo je to tak viacej out a taká skrumáž trošička, ale už je to dobré. No a dneska je ozaj čerstvo. Elenka, už si tu, teba vidím hneď ako prvú. Čau te, babi, čau. Už som ťa spomínala ráno, že dneska ti odíde balíček a pondelok ti príde. Telo budeš mať u seba, že sa musíš s tým pohrať trošička, nejaký šmirgel zobrať do ruky, alebo ti zabalím nejaký kúsok takého mojho používaného šmirgla, ktorý není veľmi ostrý, bude jemnejší a ty si môžeš vyšmirglovať tie kraje, okraje. V podstate nemusíš potom nič háňať. Ja už to síce zabalil, ale ja to strihnem a znova to zalepím. Aby si si to mohla, to budú obruskovníky, servítkové, ešte, už si robila servítkovú techniku, keď si robila, tak si nepamätám, teraz si neviem vybaviť, čo si robila, teraz som videla, že si plietla vypletané dno, to sa veľmi teším, lebo si jedna z mojich najnovších dievčat, ktoré si zakúpili všetky tieto tri videoknihy a si jedna z tých, ktoré začínajú skúšať už tie vypletané dna. Videoknihu, alebo teda všetky tieto návodové knihy, vás má veľmi veľa. Aj strednú školu pedigu, aj vysokú školu pedigu, ale väčšinou pletíte tie zo základnej školy. Málo kto, vidím, vnímam, že sa odvážite pliesť tie vypletané dna. A sem tam včera, či predčerom sa objavila gondola podľa videonávodu, čo ma veľmi teší. A Klaudia z Modry urobila piknikový košík. A teraz Elenka, ty si urobila ten jozefínsky úzol, takže to ma veľmi teší. A rozmýšľam nad tým, že či by som mala urobiť v podstate možno nejaké tie videá na tú strednú školu. Že by ste si chytili prúty do rúk a že by ste toto začali robiť. No a neviem teda, či si servitkovala už, ale v základnej škole pedigu máš v bonusoch servitkovú techniku, krakelovú techniku. Keď si cez internet kúpiš niekde hnedú farbu, krakelovací lak a bielú farbu, tak a štetec k tomu, tak si urobíš fantastické to popukané dno, to, čo vyzerá jak staré dno, alebo jak starý nábytok.
to je úplne super, to je úplne, úplne dobre to vyzerá. A keďže budeš mať 10 obruskovníkov, vďaka tomu, že si mi pridala referenciu, že si napísala, že tvoj názor na pedagogovú škôlku, tak si získala takýto úžasný bonus. A ja budem robiť viacej takýchto možností, ozaj, a jak som aj včera povedala, že dám anketu, že či si chcete kupovať na tie balíčky, alebo či to chcete takto a urobiť, že budete písať referenciu a na to, čo ste sa naučili, aké máte dojmy a skúsenosti zo všetkých týchto videonávodov, keď podľa nich pracujete, keď podľa nich pletiete. No, takže... To je chladno, akože máme kúrenie pustené, ale ruky mám studené. Auto, tak sa tu tak menej orientujem a tak poznám ho, lebo však nemala som, jazdila som aj na tomto, aj na mojom. Tak napíšte dole do komentárov trebárs, čo budete dneska piesť, ak máte tú možnosť, ak máte ten čas, pretože je piatok a vy všetci, ktorým som poslala v podstate včera tovar, tak dneska ho máte už v rukách. Vám, ktorým pošlem dnes, budete mať v pondelok, tak mi napíšte dole sem do komentárov, aký čo idete dneska pliesť, aké košiky idete dneska pliesť a vy, ktorí ste prišli neskôr, tak ma poznáte, že som Rybiška, že toto je skupina Pediga Kurzy s Rybiškou, že sme tu všetky, ktoré milujeme pliesť košiky z Pedigu, alebo aj také dievčatá, ktoré sa to chcú naučiť, ktoré chcú len začať s pletením. A budem veľmi rada, keď napíšete dole do komentárov, ako ste sa k upleteniu dostali. Ako ste k tomu prišli. Či ste videli, jak niektoré dievčatá na Facebooku, to moje video, kde som v tej červenej mikine, kde vám ukazujem tie košiky, že sa prihláste do základného kurzu zdarma, o ktorom som vám včera hovorila. Že jak sa v ňom máte orientovať, ako sa môžete do ňom prihlásiť. A ako čo vás tak podnietilo, že a idem to skúsiť a idem do toho, lebo ja keď som bola na trhu, ešte teda vlastne rok 2020 som bola na trhu asi 3-krát, tam nám porušili všetky trhy. Ale keď som dovtedy bola na trhoch, tých 5 rokov, tak prídu ľudia ku stánku a povedia, môj dedo plietol, moja babka plietla z prútia, alebo otec plietol, naučila som sa to, nenaučila som sa to. Po väčšine povedia, že a my sme sa to nenaučili. My sme to nerobili a on medzi tým zomrel. A už sme sa k tomu nevedeli dostať, alebo... A väčšinou sú to ľudia, ktorí plietli z klasického prútia, vrbového, odrezaného. Po väčšine je to z tých prútov a keď tak z 10 jedna povedala, lebo z 21 povedala, že babka a väčšinou dedo alebo chlapi, pretože pletenie z tých klasických prútov vrbových je ťažšie. To sú hrubé prúty a
to žena neutlačí. Ten košík naozaj zabere celý deň, veľa času a veľmi ťažko sa dotlača. A to, čo sa z klasického prutia nedotlačí, keď ten košiček uschne, tak tam sú fugy. Tam vzniknú medzery, ale tam určite nič nevypadne z toho košíka, určite to je všetko super. Ale aj tak väčšinou plietli chlapi, kdežto pedik je fantastický na to tvarovanie, fantastický na to, že namočíš do vody, necháš tam tú ruku 10-20 sekúnd, vyťahneš to z tej vody, môžeš si ho vytrepať, trošička dať na úterák, rozpliesť a zavesiť niekam, vyrovnať si ho a môžeš z neho začať krásne pliesť. A môžu s tým pliesť ženy, môžu s tým pliesť deti. Je to fantastické na učenie sa, na také rýchle učenie. Niektoré z vás sa učili v lúčkach, veľmi veľa z vás mi píše Messenger, že ja som sa to učila v lúčkach a niektoré ste papierové košikárky, takže napíšte mi, ako ste sa k tomu dostali a ja to potom zase pozriem, vyhodnotím, uvidím, čo urobím, keď budete niektoré mať u mňa objednávku a aj napíšete teraz do komentárov niečo, tak zase vám niečo pribalím. Čiže ja vždycky pribalujem darčeky. To viete, že odo mňa košík bez darčeka, teda balík bez darčeka, keby odišiel, tak to je naozaj obrovské nedopatrenie a zázrak, pretože ja mám pred sebou veľa tých nádobiek a vždycky pozerám, čo ti tam prihodím a vždy to tam hádžem tým balíčkom. Teraz väčšinou balím tých zajkov, malých tých korálky a keď je väčšia objednávka, tak tam balím aj na 50 eur, tak tam balím aj tie nejaké k veľkej noci tých zajačikov s nohami. Dole, toto musím spomaliť, lebo naozaj neviem, ako to tu na tej zákrute dole smerom je s úpravou cesty. A som za to, aby som išla pohodlne a bezpečne. Je to suché, je to upravené. No. Takže znova, vy, ktoré ste ešte tu neboli počas, jak som začínala vysielať, tak som hovorila o tom, že pripravujem kurz, ktorý naživo prebehne 26. februára na Valentína. Tam vám dám možnosť si ho objednať, alebo možno uvidím, jak sa mi to podarí pripraviť, lebo naozaj to sú je to príprava na dosť dní, aby som to vedela všetko napísať, aby som vám tam dala čo najviac informácií, aby ste pochopili najlepšie, čo kurz obsahuje a čo dostanete v tom kurze. A ja musím vedieť, čo vám v tom kurze môžem dať, aby som nenapísala na stránku jedno a kurz bude o inom. Ja musím naozaj sa posadiť a rozmyslieť si, čo vám odovzdám, čo vám dám, pripraviť objednávkovú stránku, aby ste čo najľahšie mohli si zakliknúť, čo najrychlejšie sa mohli k tomu dostať. Bude
vo srdiečku, budete tam mať vnútorný roh, vonkajší roh. Bude to kurz hodný aj pre úplných začiatočníkov, ktorí nikdy neplietli, pretože ideme od úplného začiatku. Košík si tam celý upletieme spolu. Ja vám urobím balíček na 3 dna, ktoré budú malé, väčšie a najväčšie to srdiečko. A jedno z nich si spolu upletieme a na tých ďalších budete už potom trénovať. Takže to urobíme, urobím tam balíček aj s pedigom, so všetkým a to musím tiež upliesť, odvážiť, aby som vám dala dostatočné množstvo pedigu do balíčka, aby vy, ktorí ešte nemáte žiadny pedig doma, aby ste nemuseli zháňať nejak extra, ale proste si urobíš objednávku na kurz, zaklikneš si balíček a odošleš a ja už to len pošlem. Teraz ešte musím pripraviť balíčky pre dievčatá, ktoré si objednali pedikovú škôlku a zaklikli si tam aj balíček do pedikovej škôlky, kde sú všetko, čo pedikova škôlka obsahuje. A teda veľmi ma to teší, že krásne postupujete do týchto kurzov, že sa zdokonalujete a naozaj je to pre mňa veľká čest, že keď pridáte tie obrázky, jak krásne pletiete, ako krásne robíte uzavierky, ako do toho idete. Proste neriešiš, že teraz ja neviem, jak sa to robí, alebo podobne, ale chytíš, sadneš, namočíš prúty, pustíš video a ideš jak píla. Keď sa vám podarí poprosiť niekoho z rodinných príslušníkov, že vás odfotia pri tom počítači, ako pletiete, že vás tak nejak z boku, že jak máš v ruke tie košiky, a máš tam tú obrazovku a že ťa odfotia, alebo sa aj otoč, usmej sa, že pletieš podľa návodu a dáš to dole do komentárov, tak ja to potom, ak dáš súhlas, ja to potom môžem použiť aj pre tie dievčatá, ktoré váhajú, ktoré nevedia, lebo niekto si pozerá tieto moje ponuky a objedná hneď. A niekto ešte váha, lebo ja tomu rozumiem. A ja niekedy rozmýšľam, áno, títo ľudia to zvládli, ale zvládnem to ja? Aj to tam môže byť, lebo ja viem, že ťa viem naučiť, ale viem, že aj ty máš svoje pocity, že máš svoje nejaké tie presvedčenia, že doteraz niečo mi nešlo, tak teraz neviem, či mi toto pôjde a podobne, tak tomu rozumiem. A preto niekedy, keď tí ľudia uvidia tie vaše košiky a to, ako sa vám darí, aj to, keď napíšete, ako sa vám darí, tak si povedia, no také to dokázala Elenka, alebo Helenka, alebo Janka, tak myslím si, že to dokážem aj ja. Alebo už dievčatá píšu, že vďaka mojim videonávodom sa im splnil sen, túžba a že to dokázali a pošlu mi do Messengera obrázky svojich košičkov. A tiež to je úžasné, že si dovtedy netrúfli a ja im to viem tak vysvetliť, že si trúfnú a že do toho idú. A plus aj vaše referencie tam pomáhajú. Určite to pomôže. Určite to pomáha, že to není len, že ja to deklarujem, že ja o tom hovorím, lebo ja to poznám. A ja naozaj vždy rozmýšľam, ako to bolo, keď som ja začínala, čo som nevedela. Lebo len tak to viem urobiť lepšie, pretože keď to urobím tak, že toto vedia, tak vám vynechám kroky a vy sa nemusíte k tomu dostať, alebo nemusíte to dokázať upliesť. Ale keď tam dám všetky tie kroky a teraz v poslednej dobe už vám nahrávam aj videá na to, aby ste sa vedeli dostať aj do skupiny, aby ste sa vedeli dostať aj k videonávodom, lebo keďže
som, že tieto kurzy nie ste tam len baby také aktivnejšie, že 30-40, ale mám vás tu aj 60-70 ročné. A to je pre mňa wow, že idete k počítaču aj vo svojom veku, sadnete si k nemu a buď poprosíte deti, alebo mi napíšete a ja vás vyvediem, že ozaj, že vám pomôžem, aby ste sa vedeli dostať aj do videí, aj si ich pustiť, aj podľa toho upliesť, aj si objednať tovar. A to je pre mňa úplne wow, veľké wow. Takže ja som zase už tu a idem povykladať krabice do skladu, idem si vás pustiť na počítači a idem vám pripraviť balíčky, aby ste ich v pondelok mohli mať v rukách. Niektoré možno utorok, pretože niektorí práve teraz robíte objednávky a tie vám neviem hneď vybaviť. Tak ja vám prajem krásny deň, krásny víkend. Keď sa mi ešte podarí dneska sa ozvať, sa ozvem, pozriem sa, čo ste napísali a podľa toho, ako to budem cítiť, tak sa vám ozvem. Čakaj, taký tieňmi robí to slniečko, ale nevadí. Vy ma vidíte určite dobre. Dobre, dámy moje zlaté, šikovné, krásne košikárky, veľmi pekne ďakujem za pozornosť a majte sa krásne do pletenia a krásny víkend, ak by som sa neozvala.